čerpanie eurofondov či rozvoj cestovného ruchu. I to budú témy, ktoré budeme spolu rozoberať s europoslancom, pánom doktorom Miroslavom Mikulášikom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Mikulášik, vieme, že sa angažujete a venujete oblasti regionálneho rozvoja a eurofondom. Čím je to, že Slovensko a možno i náš kraj nevedia čerpať eurofondy? No, tam je niekoľko príčin. Skutočne ja som v tom Európskom parlamente dlhoročným členom výboru pre regionálny rozvoj, čiže rozumiem tomu a hlasujem tam, angažujem sa tam. A práve nastavovanie tých eurofondov, akým spôsobom tie jednotlivé členské krajiny to čerpajú a tie pravidlá a hlavne výška tých peňazí, ktoré potom aj na Slovensko ide, to nastavujeme v tom mojom výbore pre regionálny rozvoj. Ale odpoviem na tú vašu otázku asi takto. Slovensko je rovnako ako Poľsko, alebo Česko, alebo ďalšie pobaltské krajiny. Rovnako na tom od 2004. sa muselo naučiť tie eurofondy čerpať. A je to dobrá politika, ktorá nám pomáha, ktorá vlastne miliardové čiastky v poslednom období 11,5 miliardy eur prichádza na Slovensko len tak, aby nám zlepšilo životnú úroveň a môžeme si to už použiť my na Slovensku tak, ako my chceme. Asi je to nejakou neskúsenosťou, niekedy nedbalosťou, ale každopádne už dlhodobé Slovensko vždycky len do určitej miery vie vyčerpať tie fondy. Poviem vám príklad. Teraz sme v programovacom období 2007 až 2013. No. A ku 30. augustu sme čerpali len 50% z tých všetkých peňazí. Čiže to by znamenalo, že my by sme museli veľkú čiastku vrátiť naspäť do Bruselu a to by bol, skoro by som povedal, do neba volajúci hriech, neužiť to pre našich ľudí. A viete, poviem to tak, to je pre všetkých, to je jedno, kto koho volil. Viete, po cestách a po autostrádach sa predsa vozíme všetci, alebo aké bude zdravotníctvo, aká bude infraštruktúra, aká bude modernizácia internetu a to všetko môžeme z týchto fondov využiť, len to dobre nečerpáme. Aj Žilinský kraj má veľké rezervy, musím povedať, že ja som sklamaný z toho, určite treba pridať a dočerpať tie eurofondy takým spôsobom, aby ten ministerský úradník, ktorý o tom rozhoduje koľkokrát a ktorý to prideľuje takým byrokratickým spôsobom, aby on nebol ten pán nad nami, ale aby my sme mohli oveľa pružnejšie tieto prostriedky čerpať pre dobro našich ľudí aj tu v našom Žilinskom kraji. A čo si myslíte, ako je to možné, že napríklad Poliaci a Maďari vedia tieto finančné prostriedky z eurofondov čerpať lepšie ako my? Kde je problém? No vidíte, to je to. Ten náš ministerský úradník, ktorý sedí napríklad na ministerstve životného prostredia alebo dopravy, alebo na ministerstve, ktoré má na starosti turizmus, on vlastne prekážky robí tým našim žiadateľom, starostom, primátorom a musím povedať, že, a mám o tom teda aj dôkazy, že koľkokrát oveľa viac sú uspokojení tí starostovia, tí primátori, tie organizácie, ktoré sú blízke práve súčasnému vedeniu štátu, aby som to tak povedal. A to je veľmi zlé, lebo potom vidíte ďalších 50%, oni nerozdelia tým ostatným žiadateľom, ktorí by mohli to užiť. Ale chcem vám povedať jednu takú dôležitú informáciu, že toto si nastavujú tie členské krajiny, tú komplikovanosť toho čerpania. To my sa môžeme len závidieť Poliakom, ktorí napríklad oveľa jednoduchším spôsobom, keď žiadateľ si zažiada o eurofondy, tak môže ich oveľa skôr užiť, skôr dostať, skôr zúradovať a pre občanov ponúknuť. Pán Mikulášik, dobre, povedzte nám, čo konkrétne vy ste urobili v súvislosti s čerpaním eurofondov v Slovensko alebo Žilinský kraj? No, na to mám celkom dobrú odpoveď. Vidím, že sa ma tak pýtate, akože čo tí europoslanci tam asi tak robia, či vôbec vedia pre nás niečo vybaviť. Tak mám dobrú správu. Môžem vám povedať skutočne, pani redaktorka, že
Teraz aj mojím takým osobným úsilím, diplomatickou prácou a nielen v mojej politickej skupine, ale aj u liberálov, skupiny zelených, u socialistov, viete, u ďalších, nielen u kresťanských demokratov. Ja som vybavil doslova, a som na to veľmi hrdý, že Slovensko bude mať spolu s Rumunskom len tieto dve krajiny výnimku k dočerpaniu tých eurofondov, ktoré sme ešte nepoužili, ktoré, viete, by sa ináč stratili. Teraz je taká zásada, že v rokoch 2007 až 2013 ešte rozbehnuté projekty sa môžu 2014 a 2015 dočerpať, ale už musia byť načaté, musia byť započaté tie projekty a môžu sa dočerpávať, toto je pravidlo N+2. A ja som, prosím, pekne vybavil a na to som hrdý a môžete si to preveriť, je to na internete, že už ten výbor pre regionálny rozvoj odhlasoval pre Slovensko výnimku, že my to o rok dlhšie budeme môcť čerpať. To je veľmi dobrá správa, to doslova stovky miliónov eur, ktoré by inak prepadli aj pre Žilinský kraj, my môžeme ešte užiť. A to si myslím, že toto je to, čo je dobrá správa aj pre našich občanov. Slovensku a určite aj Žilinskému kraju by pomohol rozvoj cestovného ruchu alebo turistického priemyslu. Čo sa preto robí a čo by sa preto malo robiť? Skutočne, tam chcem povedať jednu vec. Viete, ja som z tohto Žilinského kraja, celý život tu žijem, každý víkend som tu, pracujem tu s mimovládnymi organizáciami, obracajú sa na mňa starostovia a primátori. Ako by sme to ešte lepšie využiť? Ako pritiahnuť toho zaujímavého klienta, toho turistu, ktorý tu, poviem, pustí peniaze, ktorý tu nielen na 24 hodín príde, ale ubytuje sa tu na týždeň alebo aj na dlhšie, bude používať rôzne služby, ktoré my tomu klientovi, aj tomu náročnejšiemu by sme mali vedieť poskytnúť. Tak také porovnanie vám dám. Susedná krajina Rakúsko a Slovensko, to sú podobne pekné krajiny. Oni majú Alpy, my máme Tatry, ale predstavte si, že oni už sú tak ďaleko v tomto turistickom priemysle, pre dobro ľudí vedia zarobiť na turistike 8-krát viac peňazí v prepočte na 100 000 obyvateľov. 8-krát viac a nemyslím si, že by Rakúsko bolo 8-krát krajšie ako naše krásne Slovensko alebo náš ideálny Žilinský kraj, kde je množstvo prírodných krás, kde je množstvo historických pamiatok, kde sú dobrí ľudia, kde už vedia jazyky, vedia sa s tým klientom zhovárať. A napriek tomu to robíme ako si slabo. K tomu, aby som to zlepšil, viete, taký zase konkrétny príklad vám poviem. Práve tento týždeň som na pôde Európskeho parlamentu usporiadal krásnu výstavu o Žilinskom kraji, ktorá bola veľmi dobre navštívená. Prišiel tam aj komisár, prišiel tam aj veľvyslanec, mnohí diplomati a spustu kolegov z Európskeho parlamentu, z rôznych západných krajín, ktorí hovorili, veď to je krásne, čo tu je na tých fotografiách, mimochodom žilinského umeleckého fotografa pána Köhlera. Na vernisáži zahrali vynikajúci slovenskí umelci a podávali sme víno a samozrejme korbáčiky, viete, výrobky z nášho regiónu, ktoré išli na dračku. A to chcem povedať. Aj toto je taký príspevok, ako hovoriť o Slovensku, ako diplomaticky ho prezentovať, ako ukazovať tú atraktivitu, lebo stále ešte máme čo doháňať a myslím si, že toto bol môj taký vlastný príspevok k tomu, ako propagovať aj napríklad a priťahovať aj investície do nášho kraja. To je nie len o turistike, ale aj o širších súvislostiach. Čas dnešnej relácie sa naplnil. Ja v tejto chvíli ďakujem pánovi europoslancovi, doktorovi Miroslavovi Mikolášikovi, že si našiel čas a prišiel medzi nás. Ďakujem veľmi pekne za milé pozvanie. Ak bude záujem, veľmi rád prídem opäť. Ďakujeme aj my. Dovidenia.